Ahí está. Sa vás, nevesta Miroslava Chomová, či vstupujete do manželstva s prítomným Michalom Lukošom? Nech slnko lásky zlatisté na cesty vždy vám svieti. V živote, aby mali ste len radosť z vašich detí. Nech dnešného dňa blaženosť zo dňa na deň vám rastie, aby vás riala spokojnosť, láska, vernosť a šťastie.